Ešte pripomínam, dámy a páni, že Dedičstvo, cyklus anglických dokumentárnych filmov alebo anglického dokumentárneho seriálu má 6 častí. Uviedli sme prvú časť a tú druhú uvidíte 13. januára v stredu na programe STV1. Autorom anglického dokumentárneho seriálu je Peter Wood, no a autorom ďalších minút na programe STV1 je Igor Ciel, ktorý veľmi citlivo viedol Zdenu Gruberovú a Karola Machatu pri jednoaktovke Večer v trojke. Osamelosť vo dvojici chcú hlavní aktéri zameniť za trojicu. Ten tretí ale nemusí existovať. Stačí, že je prítomný duchom, alebo nestačí.